Takže zdravím všechny Hexikali, mé jméno je Hexikal a já vás vítám u mojho ďalšieho videa. Toto video bude prvý let's play a ako môžete vidieť je to na hru Minecraft Pocket Edition. Vlastne rozdiel medzi Pocket Edition a počítačovou verziou, čiže PC version, je len hrozne malý a to vám ukážem akože v tej hre. No a my si ideme vytvoriť nový svet, ako ste mohli vidieť, už som tam veľakrát si vytváral svety i kreatív, i survival, takže mám túto hru celkom rád. No, cheaty si necháme vypnuté, občiažnosť dáme si easy, neboli snadná. Sweet. Čo ja viem, nejaké číselka tam naťukáme, počkať, ešte 3. Pretože v Minecraft Pocket Edition platí pravidlo 9, maximálne 10 čísel a nahása vám ten seed, čo tam vlastne napíšete. Čiže vidíte, že 3, 6, 9, fajn. Takže seed by sme mali. No, a názov už bude zložitejší, tak čo ja viem, dáme... Let's... Sakra. Takže mi to tu musí zavadzať. Si to dám semka. Let's play... Let's play... No, dáme si proste let's play. Takže survival nekonečný a myslím, že to je všetko. No. Zatiaľ, kým sa nám bude vlastne tento svet načítať, tak ja by som vám mohol povedať, aký vlastne medzi týmito dvoma verziami rozdiel. Takže, Minecraft počítačová verzia máte už 1.12, tu máte len, myslím, že 1 jednotku, ak dobre viem. A rozdiel je len zopár. A to, že ak dobre viem, tak tam není... tak to tam nie sú vlastne papagáje, hej. Potom tam nie je ten illusioner, čo tam môže spawnúť len cez príkaz, čiže lomeno summon, illusioner, neviem čo. A potom tam nie sú teda dva rôzne bloky, a to armor stand a vlastne farebné sklo. No, ako môžete vidieť, zima. A lúka. Super. Super. No, tam vidím strom, tak radšej ideme si ho posekať, lebo prvé dôležité je nasekať si drevo. Potom je nájsť uhlie a nakoniec prežiť prvú noc. Jo. Zároveň nájsť ovce. Minimálne 3. Tak. Jo, a ešte jeden rozdiel je a to, že tu nemôžete mať tú startovnú čestku. No. Ja viem, ťaženie dreva je nudná časť. Jaj. Ježiš, ešte. Ešte tam je. No, tak ešte dotiahnem. Jo. A ešte jeden rozdiel je a to, že nemáte to krížik, i keď ten si môžeme zapnúť, ale ten sa mi veľmi tak nechce. Pretože ja s tým tak veľmi neviem hrať, ja viem hrať takto. Vlastne, že iba držím a tým vlastne ničím bloky. Keď iba ťuknem na displej, tak vlastne... Jo, a vidíte, pri otáčaní sa mi furt objaví takýto krúžok. Čiže vlastne tam pokladám svoj palec. Alebo ukazovák. No proste podľa toho, čo viac si používate. Tady máme krásny ľad, ktorý sa dá vykopať len so silktačom. Kvetiny nejdem brať. I keď sa z nich dá urobiť farbivo. No. Ty vole, tady je úplné hovno. No, čo máme tady? Ty vole? Prasa. No aspoň niečo.
Poď sem, potrebujem jedlo. Poď sem. Ospravedlňujem sa milovníkom zvierat, ale muselo to byť. No, výborne. A zase tu nemáme zvieratá, bože. Tak toto je veľmi dobré, A počul som, že pumpkiny sa, teraz neviem, môžete ma dolu komentár opraviť, že tekvice neboli pumpkiny, no tak tekvice, dýnie, tomáte, fúk, tak oni sa majú menej spawnovať než dediny. Alebo viacej? Teraz neviem. Môžete ma kľudne do komentárov opraviť, lebo viem ten fakt, je to už dosť dlho, ale sakra som si ho nemohol zapamätať. Teraz som si ho raz zapamätal, ale som ho zase zabudol. No prosím, hele, tu máme konia, ale nemáme sedlo, no. Sedlo sa dá jedine získať u spawnerov. Jestli dobre vím. Jo, a ešte v dungeonoch, keď vlastne ten spawner je taký dungeon, by som povedal. Áno. Máme tu nič, ty vole. A toto ani žiadna jaskyňa, aspoň toto do jaskyne by som mohol zájsť, keď už nič. Ty vole. No! Ovca! Aleluja, budeme mať... Aha, krava. Kravu neviem, že či nahám žiť, alebo... No, síce zatiaľ ešte nemáme železo. No, a ináč je to aj ten farebný update, takže ako môžete vidieť, tá textúra je úplne iná, čiže... Ako... trošku mi to seká, neviem prečo. No to mám dosť silný, toto mobil. Áno, natáča na mobily. Kurňa, zabiť kravu, lebo... Kam to krava zmizla? Sobugla? Nie, tu prišla. Tak, poď sem, zabiť ťa najlepšie, výborne, máme kožu. Ako môžete vidieť, máme aj jaskyňu. Prilaj z jaskyňu. Sakra. Že ja... V tomto dieli asi nenájdeme nič iné, no tak toto bude možno tie klasické začiatky, že prieskum, super jako. Ale? No prosím, máme tu uhlie. Tak si vyrobíme crafting, tyčky. Tak. Mám ináč vypnuté zvuky, takže nebudete počuť ani hudbu. Pre istotu, keby mi to dalo ban. Tak. Krompáč a meč. Mal som si vyrobiť sekeru. No to je už jedno. Tak. 4 uhlie. Tak, 8 minút. Pre istotu furt pozerám. Pretože vážne nechcem natáčať dlhšie než... Jo. A ešte jedna informácia. O mne. Ja sakra neviem parkour v Minecrafte, takže vážne toto je najhoršie u mňa. Ja vždycky u toho snáď i pol hodinu strávim, než vyskočím nejaký ten blok. Crafting si zoberieme do sebou. Tak, môžeme ísť ďalej, pretože v tejto jaskyni už pravdepodobne nič nenájdem. Tak tentokrát sa mi to podarilo. Kašľať na to. No výborne, ešte mi tu zacláňa tento strom. Som ho najradšej zosekal, ale sa mi nechce. Si dáme radšej takto do druhej ruky. Jo, ináč. Takýto mám skin. No jo. Si môžeme dať tekvicu na hlavu, lenže potom nebudem príliš vidieť. No. Tak čo? Vidíme prasa. No.
Za chvíľu sa nám blíži 10 minút, tak už máme tých 10 minút, tak ja sa tu s vami rozlúčim. Majte sa pekne a čau.